Zahajujeme poslednú míľu. Motorku mám špinavú. Všetci tam budú mať vyblískané motorky a ja pôjdem taký zašpinený. No, dievky už budú asi tam. Tu dievky. Čauko! No dobre, paráda. Čau, Peťo. Ahoj. Teší ma, čau. No čau, dievka. Ako? Parádne. Hej? Ideme. Dobre, Maggie sa drží vzadu. Ale ona má krásnu motorku. No, tu Yamaha MT-03. Tam som hej robil tie padáky. Ti potom ukážem. Ty môžeš vyskúšať, to je úplne maličká motorka. No, vyzerá super. Sa mi táto aj tá Lenkina páči, ostatné sa mi vôbec nepáčia. No otázka je, že kde sa ideme dať. No Maggie, zvládla si! Bože, ale nie. Prečo? Dobre dievky, paráda. No? Serus, pane. Ako? Celú sezónu som ťa nevidel. Ja behám kade tade, tuto dievky učím, aha. Pretože jej sen je, aby sa mohla sama najesť a úplne samostatne, tak jej ho pomôžeme splniť. Tu je pripravená pokladnička, ak máte nejakú hotovosť, čo predpokladám, že áno, darujme jej aspoň niečo, aby sa jej zlepšil život. No ako, dobre? Čau, čau. A pozri, tento malý, aha, na čom ide. To je dobré. To je super. Počuješ ma? No teraz ťa počujem. Len open mesh mám. Dobre, nevadí. Bude to troška šušťať, ale aspoň sa budeme počuť, no. Mesh intercom on. Public mode. Channel 1. Channel 1, počujeme sa, baby? Áno. No, dobre. A potom ja, ale keď mi to... A ako sa vypne ten mesh? No, čo máš vlastne, tá anténka, No čo máš hore, tak tam máš ten cudlík. Tak no. raz keď ho stlačíš... A ja keď som to stlačila, tak mi vyplo aj teba. No, áno, a keď ho zase stlačíš, tak sa vrátiš do meshu. Ale do openu, či nie? Hej, do openu. My sme iba v opene teraz, nemáme skupinku nastavenú, vieš? To by sme si museli nastaviť. Fajne, parádne je. Ale troška mi je chladno na nohy, no. No. Ale akože na nohy, na topánky, ako na chodidla. No tak si mala dať asi hrubšie ponožky. Ja mám termo. Aha, pali. A Lenka nešla? No, si ide. Neviem, či ide. Tu je dievka. Ale už je chladno, to cíti to, no. Ale na nohy, ja keď mám tú termovrstvu, ježiš, mne je fajne. Mne je na nohy super. Nebolo zimšie v tých. Hej, no vidíš. A v tých sa ledva vyštverhám na tú motorku. No. Tak aspoň vieš, že keď si dáš napríklad legíny. Ja mám tie vysoké, tie lelosy, tie také hrubé. No, ale to sú také termolegíny, či? No, oni sú hrubé, no. Hej. Oni sú hrubšie. To nie sú akože klasické. Takéto motorky sa mi páčia. Také ako má ona a ona. Lebo to je 300, to nemá ani taký veľký výkon. Je ľahká tá motorka a dotiahneš pevne nohami na zem. A to je super na začiatok. Jednoducho ty potrebuješ mať tú stabilitu pri tom pohyňaní aj ako keby v tom pribrzďovaní, keď niekde zastaneš. A to keď nemáš, ako napríklad Iva, tak to je niekedy problém, že potom stratí balans a zbytočne. A ona už má aj to ABS-ko, nie? No má, hej. No nemá práve, že. To je to, že ona musí si dávať pozor na strk. Lenka už má, ale ani Zuzka to nemá. Vieš, tam keď náhodou ti niečo vbehne a proste riadne stlačíš tú brzdu, že sa zlakneš niečoho, tak koleso ti ide do šmiku. Vieš? A ABS-ko ti urobí to, že jednoducho to koleso ti nepôjde do šmiku, ale sa ti bude krásne točiť a brzdiť. Hej? Že tá motorka ostane stabilná na tej ceste. To je to. Ešte je troška strnulá tá Iva. V tých rukách musíme povedať, nech si viac tie ruky uvoľní v tých zákrutách, ale dobre, super. A ten Ľubo vyzerá byť v pohode, som mu tiež povedal, že babi nevedia ešte tak jazdiť, že nech nejde rýchlo a vidíš, parádne ide, hej. Ho musím pochváliť. Škoda, že to slnko nejde vonka, keby troška vykúklo, tak predsa aspoň tak na pocitovo je to také príjemnejšie, ako takto v tom tieni jazdiť, no. Ale zase sú krásne tieto stromy. To je super. Ale dobre ide.
To ako mi ťahá, keď si sa postavil. Zima? No, ale aj, vieš, ako ma ty hreješ celkom na nohy. No, vidíš, vychutná. Krásna motorka. A to bola baba, stoj, brato. Počka, tento nás... Táto bunda by hej bola veľká. Vidí nás tento? Veď vidí, bože. No, veď radšej. A to je zvuk, krásny. Chlapci, aha. Jeden na koloveške, druhý na bicykli, fajne im je. Iva, super! Len troška ešte viac uvoľni tie ruky, dobre? Ale chladno je však, človek keď ide, no, zima. Megy, predbehla si auto! Taky vůbec myslel, že už jezdím, hej. Já jsem si myslela, že bože, ty už takhle potrpěrma, hej. No fajne, občerstvený a ideme ďalej. Vypijeme posledný. Podarená partička. No, koľko máme stupňov? Ukazuje 11 stupňov. Jo, ale fajne, dali sme si takú vynikajúcu paradajkovú polievočku, takže odporúčam tu v Lúčkach, naozaj robia skvelú paradajkovú polievku. Dobre, môžeme. Čo to Alex? Hýbaj ma, krúť. Krása. Ale že tá rôznorodosť tých motoriek? Však? Teraz, však. No. Jeden prvý bol, prvý úplne, že... Prvý Goldwing, že taký dôchodcovské. Zuzka športová, hej. Iva má tiež takú športovú. Toto je taký naháč, čo má Megy. A toto je úplne, že taký chopper, taký Harley štýl. A my zase turistická enduro motorka, no. No a čo, no. Vieš, super, každý si kúpi to, čo proste sa mu páči. No. To je to. No sme v Mikuláši. Pekne pristane, hej, tá Ducati tej Ive. Ideme ako nejaký gang teraz. Nič? Nič nehralo, vyplo mi všetko. Joj. No, musí sa to naučiť používať to. No ale aj v týchto rukavicách ja sa neviem ani na gombík trafiť. Hej, no, lebo má široké. No dobre, už len zazimovať. Áno, či nie? Nie. Nie, ešte nie. Joj, dobre. Ešte majú čas.